Kamaráti, priatelia, vítam vás pri Kávičke s expertom, ktorá bude naozaj plná svojho mena a teda svojmu názvu dá 100%, naozaj 100% punc, lebo asi málo kto má tu už rozumie Premier League viac ako my dvaja. Málo kto v nej odohral možno trošku viacej ako my dvaja a myslím si, že náš skvelý host je teda túto sezónu jediný Slovák v Premier League a ja sa strašne teším, že po prvom kole si pokecáme s Martinom Hecom Dubravkom. Takže Heco, vítaj. Ako je v Londýne? Ahojte, ďakujem za pozvanie. Je tu fajn, človek si zvyká na trošku iný život ako v Manchestri, ale dobre, myslím si, že už to není prvé nejaké sťahovanie pre nás a v podstate sme zvyknutí takýmto spôsobom žiť, čiže je to niečo nové, iné, ale tešíme sa na nejakú novú zmenu a výzvu. Počkaj, keď si bol pred rokom pozerať v Burnley, ktoré ťa neočarilo na bývanie, aby sme boli korektní, hej, nakoniec zostal v Manchestri, lepšie sa pozeralo v okolí Londýna nejaké bývanie, ne? Nebudeme si klamať. Pozeralo sa lepšie, ale neviem, či sme si dobre vybrali. Takže vieš, čo skôr je to o tom, že my sme si odaj zvykli už na taký ten život v meste, priamo v centre, čo ti ponúka takmer všetko. A teraz sme išli v podstate na kraj Londýna, lebo však samozrejme žiť v centre Londýna, to by bolo šialenstvo. Takže sú tu pekné parky a je tu krásna príroda, taká menšia dedinka, oni to hovoria, že také menšie mestečko, ale ja by som povedal menšia dedinka. Je to čarovné, ale hovorím, trošku nám chýba ten život, takže ešte uvidíme, či zostaneme. Ale tak hovorím, s 2 deťmi je to zatiaľ fajn. Matúš, môžeš sa niečo opýtať aj ty? Ja k sťahovaniu sa nechcem pýtať nič, ja som si to tiež užil pred rokom a povedal som, že nikdy viac s 2 deťmi, takže ja každé sťahovanie s rodinou obdivujem na rovinu. No, žena by o tom vedela hovoriť svoje. Ja som ti proste pomáhal sťahovať nejaké veci z Manchesteru do Newcastle, ak si dobre pamätám, náš nočný výlet z Leedsu. Z Leedsu? Vlastne, to bol posledný zápas, vidíš to? No, neviem, či na to mi úplne rád spomínam. No, vtedy si už v banke nebol, ak sa nemýlim teda. Teda ty si to vieš, ty sa pamätáš úplne presne. Múdro hovoríš, no. Z medzi kartónmi sme trošku pokecali, ale to zase príjemná chvíľa ostať, zobudiť sa v Newcastle, si pozrieť, čo to bolo, Newcastle, Brighton, takže ja výlet hodnotím prudko pozitívne. A jediné na tom pozitívne bolo, že sme mali možnosť pokecať, asi takto zhodnotím. Presne tak. No nič, k sťahovaniu máme za sebou, ale dobre, Londýn, povedzme si to úprimne. Ja som sa naposledy bavil s Hancim, keď prestupoval vlastne ku vám Conor Gallagher. A vravel, že on s ním fajn vychádzal, lebo si teda rozumeli. Po anglicky si s ním pokecal. A vravel teda, že mal veľmi dobrú ponuku z Aston Villa, ale že proste Birmingham, Londýn, tak proste aj doma si musel vypočuť nejaké tie rady od už asi pani manželky, že predsa len do Londýna. Je ten Londýn naozaj takéto najväčšie lákadlo mimo tých futbalových kvalít? Myslím si, že určite áno. Ono samotný Londýn je krásny a pre tých chalanov, ktorí sú v podstate z okolia, všetci sa tlačia do Londýna. Všetci kvôli možnostiam, tí, ktorí majú rodiny, tak fakt akože školy a tak ďalej, a to sám mám možnosť teraz vidieť, i keď Manchester sme boli veľmi spokojní, ale Londýn zase ponúka ďaleko iné možnosti, podstatne viac možností. A tí chalani sa môžu trošku viacej stratiť, by som povedal. Predsa len je to obrovské mesto a môžu žiť takmer normálny život. Proste nie, že každý ich zastavuje niekde. Samozrejme záleží kto a kde, ale tí chalani majú trošku väčšiu voľnosť a nemusia vyslovene pozerať, že či musia ísť s nejakou SBS službou alebo proste s nejakým doprovodom. Ale môžu žiť takmer normálny život, čiže dokážu sa strátiť a ja som rád, že som v tejto situácii není úplne až tak známy tu, aj keď akože však nájdu sa skôr ľudia z Newcastle v Londýne, čo ma spoznávajú, čo ja si myslím, že celkom paradox, lebo už nejaký čas prešiel, ale je to veľké lákadlo a keď si človek má vybrať a má na stole 2 ponuky, jednu, ako si sám povedal, z Birminghamu alebo z Londýna, tak sa určite prikloní viacej k Londýnu. A nastalo ticho. Matúš, môžeš. Čakám, že kam to zavedieš, lebo ty máš vždy také pomimo informácie, ktoré ja nemám, takže ja vtedy rád počúvam, vieš? Už som skončil s pomimo informáciami. Dobre, tak ja mám na telo hneď, keď začíname z hurta.
Čo sa stalo so Scottom Parkerom a v Burnley 3 kola pred koncom, že zrazu si bol bokom? Už si povedali, že ideme na Championship, tak ide do brany Max Weiss? Ja som mal sám taký pocit, že aká tá situácia bude v podstate po tom, čo odišiel, pretože ja som mal so Scottom výborný vzťah. V podstate to je pre mňa jeden z najlepších ľudí v biznise, vo futbalovom biznise, aké som mal možnosť stretnúť a spoznať. Bol to človek, ktorý, aj keď sa nedarilo a boli ťažké chvíle, tak nikdy sa neotočil chrbtom k hráčom. Čiže potom, ako on odišiel, tak som bol taký trošku, že akým smerom sa bude uberať teda môj čas strávený na ihrisku, pretože vedel som, že mne končí zmluva, napriek tomu, že majiteľ mal záujem so mnou predložiť zmluvu už v decembri. Povedal som mu, že sa k tomu vrátime trošku neskôr. Ja som vedel, že pravdepodobne budem odchádzať a tréner, ktorý tam v podstate bol na záskok, si so mnou sadol a povedal, že proste vie, že tu nezostanem, že potrebuje dať priestor niekomu, kto tu má zmluvu na 5 rokov. Čo som na jednej strane chápal, na druhej strane ma to mrzelo z toho pohľadu, že som si stanovil cieľ na začiatku sezóny a to bolo odohrať celú sezónu. Napriek tomu, že boli nejaké zranenia, nejaké choroby, tak som proste hral. Mal som cieľ 200 zápasov v Premier League a zrovna ma posadil 3 konce dokola, keď mi tie 3 zápasy do tej 200 chýbali. Čiže som to trošku ťažšie znášal. Na druhej strane som sa snažil vytvoriť komfort Maxovi, ktorý mi vytváral komfort počas celej tej sezóny a tým, že som vedel, že proste nebudem zostávať, tak som ten fakt musel prijať a rozlúčiť sa nejakým spôsobom s celým Burnley a mňa bolo ľúto skôr to, že Scott nedostal priestor dokončiť tú sezónu, pretože ten človek by si to podľa mňa zaslúžil. Veľa ľudí nevidelo kopec roboty, ktorú on odviedol, napriek tomu, že výsledky sa nedostavili, ale z môjho pohľadu to bol obrovský profesionál a fantastický človek. Mám k tomu ešte 2 otázočky, aby sme sa dlho nepýtvali v minulosti, ale neodpustím si. Prvá na Scotta. Lebo nie je to prvýkrát, čo v podstate neúspel na scéne Premier League. On vyťahol svojho času aj Fulham, bol s Bournemouthom vyťahol ich, ale v tej Premier League mu nikdy ako keby nebolo dopriate. A to, čo o ňom hovoríš, mi tak trošku zapadá do mojej nejakej hypotézy, keďže ja ho nepoznám osobne, nemám ten vzťah, len vidím, ako pôsobí na lavičke počas zápasov a plus, čo o ňom hráči hovoria. Ale nedopláca on na takú tú svoju aj dobráckú povahu, ako ty hovoríš, že sa hráčom nikdy neotočí chrbtom, že predsa len v Premier League už musíš byť aj taký, že ráznejší, vedieť buchnúť po stole a možno, nehovorím, že meniť nejakú filozofiu, ale vieš, čo ty myslím, že jednoducho pre mňa už ho mám zaškatulkovaného, že výborný na Championship, ale že na tú Premier League nie. A neviem, prečo to tak je. Máš na to odpoveď? Môže byť niečo za tým, že boli situácie aj počas sezóny, kedy bolo nutné aj nejakým spôsobom zasiahnuť a možno aj zvýšiť hlas. Že on je človek veľmi inteligentný a on si moc dobre uvedomuje, že s tým ústvom musí narábať citlivo, lebo proste povedzme si na rovinu, terajšia moderná generácia chlapcov, futbolistov, oni ten tlak proste a tú kritiku ťažko znášajú. Ja som ešte tá staršia generácia, ktorá bola proste vychovávaná, či to bol Andrej Porazík, Pišta Leitner alebo Roboješ, proste chalani, ktorí jasne dali najavo, keď niečo sa proste nedarilo, tréner bol s týmto absolútne v pohode. Ja sám som mal ambíciu urobiť nejakým spôsobom trošku bububu v šatni v decembri, lebo som vedel, že to nemusí dobre dopadnúť, ale na toto ma trošku tréner upozornil, že sa to nemusí stretnúť s pochopením a práve naopak to môže mať iný efekt a možno, že to, čo si sám spomenul, že je to taký dobrák, možno, že na to trošku doplácal, pretože nie vždy dostane takúto správu odozvu od hráčov. Hej. A ja si myslím, že my ako hráči sme určite mohli pre neho urobiť viacej, ale myslím, že trošku v Burnley bol limitovaný tým, akých hráčov mal k dispozícii. Opäť to bola skvelá partia chalanov, ale všetko dobrí chlapci. Ako náhle tam nie je niekto, kto je ťažko nazvať nejakým, nechcem povedať nejakým zlým chlapcom v tej kabíne, ale niekto, kto má proste odhodlanie a niečo v tej kariére dosiahnuť, keď tam není takýchto hráčov zopár, tak jednoducho vtedy je problém. A myslím si, že v tomto sa Scott asi nedokázal vyrovnať s tým, že by mohol priviesť niekoho, kto by mal takýto charakter a skôr sa uberal cestou toho, že si vyberie dobrú partiu chalanov, že sa potiahnu, ale bohužiaľ to nefungovalo. To môžem povedať aspoň z toho spôsobenia z Burnley. Na druhej strane som mal možnosť vidieť, aký spôsob
chalani zvolili, keď odchádzal. Proste to bolo, ja som nevidel hráčov takýmto spôsobom reagovať. 95% hráčov malo slzy na kraji v kabíne. A to som fakt sa ešte s týmto nestretol. A nebolo to aj preto, že možno viacerí tí hráči si uvedomovali, že bez neho by tam neboli a teraz sa poviem natvrdo, možno ma pošle s týmto do keľu, ale na mňa už keď sa poskladal ten káder, a to vstup do sezóny bol dobrý v Burnley, ale ten káder jednoducho nemal podľa mňa na Premier League, aby mal reálnu šancu sa zachrániť. Problém Burnley je trošku v scoutingu, asi by som takto povedal, a v správnom vytipovaní si hráčov, ktorí dokážu dlhodobo potiahnuť to mužstvo, aby sa zastabilizovalo. Burnley je klub, ktorý nemá až taký problém, že jednu sezónu spadne a druhú sezónu znova postupí. A toto je trošičku problém, pretože ako náhle spadáte do druhej lígy a potom idete znova hore, je ťažké prilákať aj hráčov, ktorí by tam chceli zostať nejaký čas. Mali sme to možnosť teraz vidieť. Oni priviedli Florentina Luisa, priviedli Kočuku a proste iných hráčov na jednu sezónu. Tí hráči sú preč. Takmer všetci, ktorí stali okolo 20 miliónov, tak proste odišli, pretože pre nich bola vidina hrať Premier League, absolútna špička proste futbalu. Ale ako náhle spadli do Championship, nemali záujem proste nejakým spôsobom zotrvať v klube, ktorý tie ambície proste nemá také, aké by to Premier Leagueové mužstvo malo mať, a to je minimálne zotrvať v Premier League. Čiže Burnley, hovorím, myslím si, že trošku tam chýba v štruktúre klubu. A to hovorím na rovinu, pretože som to mal možnosť zažiť. A je to škoda, lebo na druhej strane je tam majiteľ, ktorý je opäť veľmi fajn človek. A jednoducho, ako náhle nemáte ambíciu zotrvať v lige a neoberať sa správnym smerom, tak je to potom ťažké sa presadiť medzi tými mužstvami, ktorí túto ambíciu majú. Čiže myslím si, že problém bol možno v tom, že sme si vytipovali hráčov, ktorí boli drahí. Myslím si, že boli drahí. Charakterovo boli to skvelí ľudia, ale hovorím, že na tom ihrisku človek musí byť iný. Musí byť sviňa. No, je to proste fakt. Chýbal tam taký hajzlik, hej, ktorý by to trošku rozbil občas. A keď to porovnáš so scoutingom Spurs? Tak ono, zase na druhej strane tu sú iné prostriedky, ktoré sa dajú investovať. Hej. Zatiaľ som tu 6 týždňov a vidím, akí hráči proste sem prišli. Opäť zase to môžem hodnotiť len počas tých 6 týždňov, čo som tu. Zase tá kabína je veľmi fajn. Ukáže sa to počas sezóny, akí sú charakterovo, pretože teraz je len začiatok tej sezóny, každý je plný očakávania. Samozrejme ten prvý výsledok, dostali sme facku, poriadnu facku. Nie iba z toho výsledku, ale možno, že aj z predvedenej hry. Čiže možno, že je dobre, že to prišlo teraz, ale keď sa pozriem na tú kabinu, ako je zložená, tak si myslím, že je zložená dobre. Sú tam kvalitní futbalisti, charakterovo sú to fajn ľudia. Hovorím ešte, ale skoro asi hodnotiť na to, že až tie také vypäté situácie si myslím, to mužstvo poriadne preveria po charakterovej stránke. A keď sme sa bavili o tej povahovej stránke hráčov, tak prezrad nám, že kto je tam teraz taký hajzlík, keď došiel Cristiano Romero. A myslím tým na ihrisku, lebo predpokladám, že do kabiny bol fantastický. Ťažko sa mi k tomu vyjadruje, aký bol Romero, lebo on tu vôbec v podstate nebol, on sa prišiel rozlúčiť s chalanmi. Počul som všelijaké názory, či od ľudí, nie iba od futbalistov a od spoluhráčov, takže on bol zložitá povaha aj do kabiny. To bol nie jediný, ale tí hráči už sú tu není teraz, takže to, čo mám možnosť vidieť momentálne na ihrisku, je Pedro Porro. Pre mňa som ho mal možnosť zažiť v podstate len posledných pár dní, lebo však sa vrátil iba teraz. Ale na tomto človeku vidieť, že má v sebe neskutočnú energiu, má v sebe drive, vyslovene. Musím zdávať pozor na slovíčka, aby som nezrešil náhodou, ale má v sebe niečo špeciálne. Takže on môže byť takýmto ťahuňom. Myslím si, že Van de Ven takisto, že má v sebe niečo špeciálne, čo môže strhnúť to mužstvo. A samozrejme potom je tam James Maddison, ktorý je kreatívny futbalista, zároveň už má aj čosi za sebou, prešiel si všelijakými vecami, čiže sú tam futbalisti, ktorí to mužstvo môžu potiahnuť. Potom sú tam však ešte mladí futbalisti, ktorí proste majú obrovský potenciál a vidím, že proste klub na nich stavia aj do budúcna. Ale myslím si, že ten hlavný človek, ktorý by to aj mal, ale aj to robí, je tréner.
Ten človek je veľmi ambiciózny, je veľmi impulzívny, jasne to dáva najavo svojimi gestami, či na lavičke, alebo v kabíne. Čiže je úžasné sledovať, akým spôsobom pracuje, ale človek dostáva náklad sem tam. Takže ja to vnímam ako veľmi pozitívnu vec. Tak len poslednú otázku, kým prejdeme k De Zerbimu. Myslím, že Alan Shearer sa nedávno vyjadril, že kabíne Spurs chýbajú lídri. Takže súhlasil by si s ním, alebo z toho, čo ty máš navnímané teraz, tak by si vedel na rovinu povedať, že toto je líder a my ich máme. Mne sa páčia vyjadrenie niektorých panditov. To je zrovna Alana Shearera, ktorý častokrát veľmi, veľmi rád kritizuje a hodnotí veci. Ja mám možnosť vidieť, že v mužstve sú lídri, ale on samozrejme to vníma možno zo svojho pôsobenia, kedy on hral futbal a vtedy tí lídri boli trošku inač nastavení. Vtedy aj futbal bol ináč nastavený a viem, že či bývalí hráči radi kritizujú, pretože ten futbal proste bol iný, ako je teraz. A s tým sa treba jednoducho vyrovnať. Či nám chýbajú lídri. Myslím si, že tých posledných 7 kôl minulej sezóny, keby tam nebol líder, tak nezostanú v Premier League. Podcast Káva s expertom s Martinom Dúbravkom a veľa ďalšieho futbalového obsahu na teba čaká na profile VAR na Hero Hero. Navyše, ak využiješ možnosť ročného predplatného, máš 2 mesiace zadarmo.